Vitajte v dobrom interiéri. Nachádzame sa vo Vydrici v novostavbe pod Bratislavským hradom. Premysleným riešením tohto interiéru vznikol byt, kde všetko má svoje miesto a napriek množstvom úložného priestoru a praktických vychytávok sa tu cítite príjemne a útulne. Každý centimetr štvorcový tohto bytu je naplno využitý, vďaka čomu vzniklo miesto na home office a make-up stolík. Tento priestor v sebe kombinuje minimalizmus, eleganciu a pohodlie. V tomto interiéri sme pre optické zväčšenie priestoru použili svetlé materiály a prírodné prvky. Eleganciu tomuto bytu dodávajú jemné detaily ako napríklad štrukturovaná tapeta či mosadzené prvky na svietidlách. Interiéru dominuje nábytkový obklad s integrovanými dverami v dekore svetlého dreva, ktorý prechádza z kuchynskej časti do nočnej časti. V dobre vyriešenej kuchyni nájdete všetko, čo potrebujete pre každodenný život. K praktickým vychytávkam patrí napríklad táto pracovná doska z umelého kameňa. Pri realizácii sme sa pohrali s krásnymi detailmi zaoblených rohov, ktoré napomáhajú ergonómii v priestore. Medzi dizajnové prvky tohto interiéru patrí podsvietené zrkadlo s oblým dizajnom a napríklad aj biela sanita. Realizáciu interiéru tohto bytu vo Vydrici sme si veľmi užili. A čo váš interiér? Sme tu pre vás.